Sonic, konečne si našiel rodinu. Držte sa ma! Viem, že to nebolo ľahké, ale nikdy si sa tu nezmenil. Áno, v mojich pľúcach. Ani v srdci. Došlo k narušeniu bezpečnosti. Potrebujeme okamžitú pomoc týmu Sonic. S projektom Shadow sme sa doteraz nestretli. Príbeh Shadow začal podobne ako ten tvoj, Sonic. Kde si ty našiel rodinu a priateľov. Shadow našiel iba bolesť a stratu. Dobre, zlý mimozemšťan na úteku. Ako ho nájdeme? Podľa ohnivej gule? To je skvelé! Nájdime veľkú ohnivú guľu. Je pôsobivejší ako ten ješko, s ktorým som bojoval predtým. Kamoš, stojím vedľa teba. Ste zvláštna banda. Nechceme s tebou bojovať. Vlastne, Sonic, ja by som chcel bojovať. Knuckles, nie! A teraz ja. Au! Mohli by sme sa ešte prebrať? Je príliš silný. Sonic! Sám neverím tomu, čo poviem, ale potrebujeme viete koho. To je zlý nápad. To ma nemôže zastaviť. Doktor? Máme hosti. Je to smutné, robotník. Obzvlášť pre vás. Musíte nám pomôcť. Pod jednou podmienkou. Poďme! Ak svet nemôžem ovládnuť, tak ho teda zachránim. Je mi to úzke. Pane, nemám vhodný materiál. Ja mám. Tento rok. Keď skončím, tak tu nič nezostane. Hej, nepodvádzaj! Čo si to urobil? To, čo som musel. Ješko Sonic 3. Vítaj doma, synček. To je nemožné. Vážne? Nemožné. Naozaj? Ja som... Ty si? Môj tatko. Trochu starý, ale tvoj. Už čoskoro iba v kinách.